by sme mali pôvodne pušnúť Clancyho. Ale prečo tu mám Eevee? No, tak trošku som ju pušoval zo 700 trofejí na 750 a zo 750 späť na 800. Ja viem, že rank 29 je tuším 950 trofejí, ak sa teraz nemýlim. Áno, 950 trofejí, ale potom sa zmenila mapa na knockout a už by moje trofeje išli akorát tak dole. Ale každopádne dneska to o Eevee určite nebude. Bliká mi shop, blikajú mi questy, inbox určite, pretože čo iné asi. V prvom rade wow, SpongeBob SquarePants. Ja vždycky sa cítim tak blbo za tú moju výslovnosť, ale dobre. Máme vyklikané eventy, aký game mode, akože event si dám, tak to neviem. Za 2 dní a 15 hodín nám začína Megapeak. Jo, počkaj, to není Megapeak, to je Megapeak. Jo, a potom za 8 dní a 15 hodín event, ktorý určite budem hrať a mega sa na ňu teším. Dobre, čo otvoríme skôr? Inbox alebo shop. Dobre, dajme tomu, že shop. A vlastne áno, máme tu dokonca toto, máme tu totiž toto. Ja som dosť dlhú dobu čakal na toto video, kedy konečne ho budem môcť natočiť a kedy konečne si budem môcť otvoriť toto. Jednak tu mám zase dosť veľkú zľavu, na ktorú klasicky nemám gemy, pretože som ich minul vlastne už ani neviem na čo. A potom tu máme Hypercharge, jupi! Jo a toto... Ak by tu náhodou zaznela otázka, prečo sa tu z ničoho nič objaví, či kúpim Sergia. Áno, mám rád Sergia, mám ho vypušovaného na ten rank 26, ak sa teda samozrejme nemýlim, áno. Na ten rank 26 ho síce vypušovaného mám, ale to neznamená a nič to nemení na tom, že by som si kúpil Hypercharge na Sergia. Keď si ho náhodou kúpim, tak jedine za coiny a to mi tiež môže padnúť, takže si myslím, že sa mi to zrovna moc nevyplatí. Táto oferka, Sergia mám síce rád, ale to nič nemení na tom, že by som si proste kúpil túto oferku. A hlavne nemám na ňu ani gemy, takže o tomto sa ďalej asi baviť nejdeme. No ale my by sme sa mali zbaviť skôr o tomto, čo mi tu svieti už celkom dosť dlhú dobu. Ale čo je však ešte dôležitejšie, by som si mohol otvoriť ten inbox. Takže ja si myslím, že poďme na to. Áno, svieti mi tam jednotka. Teraz otázka, čo to je. Neviem, proste na to kliknem. Playerikonky. Nie, to neurobili. To vážne neurobili. Ne. To neurobili. To vážne neurobili. Dobre, pochopíte, keď dám claim. 3, 2, 1, teraz. Kámo, to neurobili. Rosie Charlie má playerikonu. Dočkal som sa. Ja viem, že používam vírus Charlie, ale tak... Dočkal som sa. Je to tu. A ďalšia je Headless Rider Stew. To je ten halloweenský skin na Stewa, ktorý mám, ktorý som kupoval v poslednej chvíli, v posledných minútach, keď mal zmiznúť. Jupi! Dobre, a teraz by som sa mohol vrhnúť na toto. A teraz hlavne otázka. Začať stardropami či megaboxami. Asi by som začal stardropami. A je to kvôli tomu, pretože megaboxy by som si veľmi rád nechal na koniec. A... Dobre. Začneme stardropami. Klikám na stardrop, ale ešte predtým musím upozorniť, ešte predtým, než kliknem na tie stardropy. Keďže v tomto videu sa nachádza stardrop opening, odporúčam ísť do popisku tohto videa, kde máte odkaz a môžete si pozrieť, proste odkaz na stránku, kde si môžete pozrieť svoje šance na stardropy. Takže bez do popisku, pokiaľ te to zaujíma, do komentárov mi môžete napísať, či to pomohlo alebo nie. A takisto si to môžeš pozrieť, aj keď pôjdeš túto do nastavení a dáš túto tlačítko Stardrop, proste šance. Dobre, ale ja už to tu nebudem zdržovať, zdržal som to tu celkom dosť, ale proste to sú začiatky. To som tu nehovorím, že som chcel ešte dneska stíhať ten Clancy push, no ale keď tu budem stále kacať, tak ho nestihnem. Takže klikám na Stardropy a ideme si tu dať krásny opening, nebudem to otvárať rýchlo, pretože sa nemáme kam ponáhľať. Teda aspoň to si myslím. Ja si idem pre Legendary Stardrop. Samozrejme, neviem, či mi tu padne, to neviem, nemôžem to vedieť, ale bolo by fajn, keby mi tu padne aspoň ten Mythic. Už sme sa dostali na Epic, tá Epic, no dobre. Blingy, tie sa veľmi hodia. A
poďme, ja neviem vôbec koľko je to Stardrop, proste sa nebudem ponáhľať, potom ma tam čakajú ešte megaboxy, začal som proste Stardropami, pretože megaboxy tie lepšie si teda nechávam, mythic, megaboxy si teda nechávam na koniec a tento gadget pre Melody momentálne neviem čo robiť, pretože som si to nečítal. Každopádne, pokiaľ by ste chceli opening, potom ešte z hlavného účtu, lebo kto ma pozná a už je tu dlhšie, tak vie, že ja mám 2 účty. Teda akože, kde budem robiť ten opening. Ale proste toto je, že áno, toto robím na druhom účte a proste opening na hlavnom účte vám potom urobím ako samostatné video. Bude to mať asi iba maximálne tak 5 minút, možno ani nie, ale urobím vám to, pretože ten opening sa určite vyplatí. A možno tam náhodou budem mať šťastie a chcem to mať proste zachytené takto, aby som mala na čo spomínať z toho jedného dňa, keď možno už točiť nebudem. Čož momentálne neplánujem, jo, a každopádne medzi tým, ako sa tu otváram Stardropy, tak si tu môžem užívať to svoje kecanie, pretože ja veľmi rád kecám, to myslím si, že ste si všetci už všimli a si to aj viete. Wow, Clancy spray, Clancy push, no dobre, ja sa priznám, ja neviem, či ten Clancy push stíham popravde. No ale každopádne, 3 týždne nebolo video, čož je skoro mesiac, no záleží, kedy vyjde toto video, hej, takže by som mohol povedať, že rovno ten mesiac my sme to dobrali. Nepadá mi tam ani jedna legendárka. Dobre, tak snáď budú aspoň tie megaboxy šťastné. To, čo som chcel povedať, dopoviem po megaboxoch, ale pokiaľ to nezabudnem. 3, 2, 1, abrakadabra, čarimari, fuk, 4. 100 blingov, dobre, 6 gemov, ok, dobre, beriem, však ja už som si svoje šťastie vyplýtval, 1000 coinov, nice. Pretože mne totiž padol ten gem grabový Rico, ten fiavový, takže ja som si asi svoje šťastie vyplýtval. Padlo mi dosť blingov už a 4 stále. Asi mi už nič moc nepadne, ale zase nič extra neočakávam od toho. Dobre, akože... tam svietila jednotka. Dobre, tento skin mám aj na hlavnom účte, ale dobre. Dobre, aspoň to niečo, ale to, že tam svietila jednotka, som si fakt nevšimol, ale to som, neviem proste. 9 gemov, skoro 10, nič moc, ako, ale nie si myslím, že mi to stačí. Dobre, čo som chcel teda povedať? 3 týždne nebolo videa a to je preto, pretože som bol na dovolenke, že jo? Iba 1 týždeň, samozrejme, že som nebol 3 týždne na dovolenke. Ale tie ďalšie 2 týždne, že áno, som pripravoval videá, ktoré budete môcť vidieť už tento september. Aby toho samozrejme nebolo málo, tak Clancy Push, toto video je natáčané už, keď je vlastne v re-update, čo ste si všetci všimli zo začiatku. No a samozrejme v tomto update, že áno, bol Clancy nerfnutý, čož je to najlepšie na tom, že ja to vždycky robím, že áno, potom nerfe tých brawlerov. Vždycky to robím jednoducho, keď... No, teraz som umrel. Vždycky to robím jednoducho po nerfe. Ja neviem, vždycky, keď idem robiť nejaký push, tak vždycky to robím, že áno, potom, čo už je ten daný brawler nerfnutý, takže... To je... Ja neviem proste, ja to časovo nestíham. časovo to nemám šancu stíhať. Ja som sa vážne zabil nechať zabiť Tarou. No, Tara je celkom dosť silná, pretože už má v hre dokonca Hypercharge, ale ona je silná aj bez neho. Dobre, a už sa budem sústrediť, takže keď budem počas hry ticho. Clancy síce bol nerfnutý, ale ešte je celkom silný. Takže pokiaľ budem keď budem počasie. Dobre, to je jedno. Keď budem proste počasie ticho, tak sa sústredím. Sústredenie je dôležité, že jo? Počkám si tu na krovíčka, áno. Pozor, Tara ide a ma ultihnul, Sandy, neradil by som ti tam chodiť. Ale ty predsa máš... Sandy je silná postava, teda silný. Ja viem, že Sandy je chalan, ale postava je
No dobre, vážne tu ideme rozoberať. Dobre, to je jedno, čo ideme rozoberať. Nebudeme sa o tom viacej baviť. Presiahol som rank 20, jupí! Dneska by som chcel aspoň rank 21-22. Zase nechcem, aby to video trvalo hodinu, takže ďalší push neskôr určite, nie hneď teraz. Jo, klasicky, keď je stále letné prázdniny, ktoré sa mimochodom už čoskoro končia. Super, môžeme si zatlieskať, ja teraz nemôžem, pretože ovládam mobil. Video natáčam klasicky vonku a je červená obloha, jupí. No dobre, sorry za ten auto aim, ale tak neviem, ja rád auto-aimujem občas. Nie vždy samozrejme, dobre, teraz dobre. Budem opatrný, pokoj je tiež celkom silný, myslím si, že aj bez hyperchargeu, každopádne môžeme byť všetci radi, pretože nám splnili náš sen, čož je nerv poko, pridaný hypercharge na poka. A rovnako aj na Mortisa, dokonca bude Mortis mať bravopasový skin, z ktorého je asi 99% z vás šťastných, medzi tým, čo ja vidím, že no ja ako teda nemôžem povedať, že sa úplne radujem, pretože ja a Mortis, no tak to vám poviem, to teda dohromady vôbec nejde. A túto hru sa ešte budem snažiť vyhrať, aj keď už sa mi to asi nepodarí, no dobre. Som na rangu 20 a už teraz to tu nie je najľahšie. Samozrejme nesmiem... Prečo som dal gadget? Prečo? Ja neviem, dobre, ja budem musieť byť viac ticho, menej kecať a viac sa sústrediť. Takže to som dal rank 20 a už sa doslova vraciam späť na rank 19. Som si akože 2 trofeje som tam, no, čo je super. Každopádne prečo nepušujem sola, proste neviem. Sola ma moc nebavia a väčšinou sa tam už iba tímuje. Ale budem skúšať trio showdown, ktorý bude za tých, tuším, 8 dní, 15 hodín spolu s eventom SpongeBob, takže budem ho testovať a uvidíme, že to bude dobré. Viem, že je nás tam 12, keďže je to trio showdown, ja nemám náboje. Bude nás tam 12 a neviem ako, je to asi najväčší event, ktorý kedy bol. Neviem teraz, čo hovorím, pretože sa snažím sústrediť. No, snažím sa sústrediť. Ja sa snažím sústrediť iba. Ja sa možno nesústredím, ja sa skôr iba snažím. Ach jaj, není to vždycky najlepší nápad pušovať game grabby, čož mi veľa ľudí už povedalo, že to není úplne to najlepšie rozhodnutie. Čož ja viem, ale aj tak si nedám povedať jednoducho. Stále pušujem tie game grabby, pretože ma proste bavia game grabby. Mňa to baví pušovať tie game grabby, čo vám mám povedať? Keď vás to baví, nie vás, ale mňa, pušovať game grab, tak vás to baví. Nevý pozor na Crowa, Crow je celkom silný. Či už má hypercharge alebo nemá, to je jedno. Káro, to bola chyba, Chcem si sem dať ten gadget, to free kill pre mňa. Takže pane, máme výhru. Nice, pred chvíľovkou som mal prehru a teraz mám zase výhru. Nice, asi dobré. Takže pane, začína sa docela stmievať. Ako je docela pravda, že pravdou je, že video síce natáčam, no ne, vonku, ale začína sa docela stmievať. A kto má dobré uši, tak v pozadí je možno počuť vtáčiky alebo proste zvuky prírody. Hej, takže u tohto pušu v prírode proste na vonku jednoducho. Povedzme to tak vonku. A neviem, ja už neviem, ako to mám komentovať. Najväčšia chyba vždy pri pušovaní. Jednak, že to robím, keď už brawlery sú nerfnutí, to je prvá vec. Ináč, to som chcel povedať, ja som to možno mohol pušovať v Paint Brawl, že áno, keby mi teda nezmizne. Ja som, že áno, jedného dňa čakal, tento Clancy push už mal výjsť dávno. Dneska ste mohli vidieť push za Barryho, pôvodne, teda keby ide všetko podľa pôvodného plánu, tak dneska vidíte namiesto túto Clancyho, tu vidíte Barryho, ako pušujem Barryho, hej. Lenže bohužiaľ, ja som proste rátal s tým, že sa jedného krásneho dňa zmení mapa na jednoducho Paint Brawl a namiesto toho, čo by sa mohla zmeniť, mapa na Paint Brawl,
mapa na Paintbrawl úplne zmizla. Čož ma zaskočilo a teda, nie že mapa Paintbrawl úplne zmizla, ten event jednoducho zmizol a už sa tu neobjavil, tak čož ma celkom zamrzlo, budem úprimný k vám. Takže preto to teraz pušujem v Game Graboch, inak by som to asi pušoval v Paintbrawle, pretože Paintbrawl sa pre niekoho možno mohol stať až dokonca Paintbrawl, nie Paintbrawl, ale Paintbrawl. No a myslím si, že sa mi celkom darí. Neviem, či dneska vôbec dám ten rank 22. Absolútne neviem. Neviem, absolútne. Pretože ten začiatok som dosť zdržala. Že to som ja, že áno. To som ja proste. Ja začiatky vždycky zdržujem. Ja to robím rád. Mňa to baví. No, takže to vám hovorím. Proste dneska ste mali pôvodne vidieť namiesto Clancyho Barryho. Ale bohužiaľ to tak nie je, pretože pušujem Clancyho, nie Barryho. Jo a každopádne som celkom šťastný za tie megaboxy. Každopádne za čo ste hlasovali, mi môžete taktiež napísať do komentárov, či ste hlasovali za Stardropy alebo za megaboxy. Vždycky to vyhrali megaboxy, čo si myslím, že je super. A na konci, že áno, ten tretí milestone, myslím, že bol iba 3. Tretí milestone, tretí milník. Vlastne to bolo 50 na 50. 50% ľudí hlasovalo za megaboxy a 50% ľudí hlasovalo za megaboxy a 50% ľudí hlasovalo za Stardropy. Keďže to bolo 50 na 50, dostali sme dve odmeny naraz. Čož asi viete, že áno, pretože ste si to v shopu otvárali. Každopádne ešte raz tam hovorím, opening na druhom účte, že áno, vám urobím ako samostatné video. Prosím, neumierajte. Nice, Dynamite odskočil, prosím, neumri, ja už tam nabieham. Jo, a ja mám chýba jeden hit, aby som mal to žlté. No, už ho mám, akorát som umrel. Obetoval som svoj život. Neumierajte, prosím, ja už to tu zachraňujem. Moc som to nezachránil, čo je pravda. Ale dobre. Môžem som si pozrieť svoje kiny, že áno. Ukáž, pozrieme sa na to, kúkneme. 5 kg 3 smrti, to si myslím, že zase tak zle nie je. Podľa mňa je to celkom dobré. A fakt sa začína stmievať, čož není úplne dobré. Ale to nevadí, však ja to zvládnem, že áno. Pušujem to tu, môžem si za to vlastne sám, pretože koho to bol nápad pušovať Clancyho. Jednak keď už bol nerfnutý, zrovna takto na večer, že áno, no na večer už, proste koho to bol nápad, že áno, no môj, takže si za to môžem sám. Congratulations, Peťo. Jupi. Nie, Bibi. Dobre. Už fakt, poďme, zapínam tryhard mode. Idem sa sústrediť. Musím nabiť náboje. Ozaj, môžem použiť gadget. To ma mohlo napadnúť aj skôr, nie? Áno, Mortis, poď sem, no škoda. Hej. Nie. Ja som za tým Karlom nemaný. Ten Karol gadget je docela OP, celkom. Každopádne za pár dní nám zároveň vychádza aj nový Brawler Moe. A k nemu by som taktiež chcel niečo povedať. Vy ste si... Tyjo. Clancy je OP aj po tom nerfe. No škoda, že nemám... No hej no. Clancy je OP aj po tom nerfe, čož je mega za mňa. Dobre, ja už zdrhám. Nedostanete sa ku mne, nedostanete. Vám hovorím. Zakazujem vám sa ku mne dostať. Bibi nemáš šancu proti mne, ani ma hitnúť dokonca. Dobre, tak ma hitla, skoro zabila, ale to vôbec nevadí. Pretože som to aj tak zvládol. Dobre. Každopádne toto samozrejme nie je žiadny nejaký extra push. Je to... Dostanem sa na rank 21 a video o ničom úplne. Ale nie, úplne o ničom by som to nenazval. Ďalší push už čoskoro na rank 25. Posnažím sa, budem to pušovať, fakt budem sa snažiť, prisahám. Budem sa snažiť. Neviem vôbec, kedy toto video vyjde. Toto video určite nevychádza na update day. Určite nie, rozhodne nie, akože vôbec nie. Toto video vychádza možno až na druhý deň, kedy už je update. Podľa toho, ako to budem stíhať časovo, že áno. Takže tak, ešte uvidím, že áno. Jo, čo som to predtým hovoril? Ach, ja neviem. Neviem vôbec, neviem, absolútne.
Nepamätám. Keď by som si to pamätal, že? Trocha sa vyhymujem a pôjdem tam. No, Clancy je úplne aj po nerfe. To viem, že som hovoril. Ale to, čo predtým neviem. Možno som ani nič nehovoril, ale proste sa mi to zdálo. Vyhymujem sa. Dobre, ale nesmiem ísť k tomu Jeanovi. Vyhymujem sa trocha a pôjdem tam. No, prečo tam idem? Ja neviem, čo robím. Nie, ja viem, čo robím, verte mi. Som si teraz uvedomil, že mám v týme Pamku, to fakt. Dobre. Dobre, túto hru nedám. Nedám. Možno sa stále snažiť. Nič nie je nemožné. Jaj no to, že nám už čoskoro vychádza nový Brawler Moe. Ona to dáva, ona ich zabila. Teda ona ho zabila, neviem koho zabila, pretože som sa asi stejnak nepozeral. Hej, ja si musím dať to šedé. No šedé, neviem aká je to farba. Som asi farboslepý. Nie. Každopádne ja už musím trocha stíšiť mikrofón. Pretože predsa len už je večer celkom. Takže by som asi mal byť ticho docela. A začnem sa zdvíhať vetrík. To nie je dobré vôbec. Ešte, že tu mám svetielka okolo. Bo už je fakt celkom tma. Vy to video vidíte asi, neviem, 9 ráno, približne. Neviem absolútne, kedy video vychádza. Clancy je opäť po nerfe, nice. To je dobré. Dobre, a ja už sťahujem teda dole. Máme krásny rank 21, ešte stále nie je oficiálny. Dobre, tak za pár sekúnd už oficiálny. Dobre, teraz máme oficiálne teda rank 21. A ja neviem, mám pokračovať ďalej? Teraz máme rank 21, ja neviem. Pokračujeme ďalej, lebo nepokračujeme ďalej. Asi už dáme exit, aj Pamka dala exit. Starter opening, epic, dobre. Tyjo, mythic, čo tam bude? To je dobrý pin, ten je dobrý, to sa vôbec nesťažujem, že mi zrovna toto padlo. Fúha, dali sme celkom dosť trofejí, ako, hej no, 80 powerpointov z toho, fakt, okej. Tie questy som si aj nepozrel, jo, je pravda, že ich vôbec neplním, ale ja už tu mám nachystaný opening, otváračku. Dúfam, že to stihnem vydať. A neviem, či to stihnem vydať, záleží čo bude, že áno. Nová sezóna začína od 5. septembra a končí, tuším, od 2. októbra, neviem. Potom tu mám mastery a to si nebudem vyberať, vyberem si to až keď sa jedného dňa dostanem na Gold 3, a to isté vlastne robím aj s Berrym. Takže pôvodne dneska vlastne by mal byť Berry a nie Clancy, čož ma celkom mrzí. A ja som síce nechcel zase hodinové či polhodinové video, ale dám teda aspoň ešte tú jednu hru a zajtra už ten push bude lepší. To bolo len také, dajme tomu také úvodné video, kde som si chcel teda s vami pootvárať tie veci v shope a potom dať aspoň ten rank 21. To bolo fakt len také úvodné video, také štartovacie. A takisto oznám, že som back po 3 týždňoch. Neviem, je to dobrá správa, zlá správa. Neviem, ja si myslím, že dobrá. Byť zase back po 2 týždňoch, teda 2, 3. A takisto vám musím oznámiť jednu super správu, že za pár dní nám začína školnička. Hej, všetci sa tešíme určite. Fakt už len pár dní. A máme tu zase školu, zase back školský systém. Môžete mi napísať do komentárov, či sa tešíte. Nie, či sa teším do školy ja, tak neviem no. Nechce sa mi fakt tak, nechce sa mi stávať zase tak skoro. Ale čo už iné mi ostáva samozrejme. No práve že nič mi neostáva. Najďa som ho zabil, ale nechcem tam ísť, lebo mám celkom dosť gemov a nechcem tú hru pokaziť. Takže toto je vlastne posledná hra. A dúfam, že ma bude počuť na tom videu, lebo nechcem byť zase extra tichý. Ale neviem, na čo som použil ten gadget. Vôbec ho nepoužívam v tých hrách, tak aspoň toto je také jeho využitie. Ahoj, Lonely Mortis. Na ktoré si dostal hypercharge, mi nejak silne nepripadáš. A to je asi preto, že som na malých trofejach, že áno, hej, takže
Je to jasné, dobre, neviem vôbec, kde som teraz, mám nejakých 565 trofejí, celkom dosť, win streak 6, neviem. Nemôžem povedať, že je to nejaká extrémna sláva, ale zajtra vlastne iba toto vy toto video vidíte ráno, možno tak nejak, že áno, dnes to natáčam, neviem vôbec, čo je za deň, absolútne. Natáčam to proste na update day, hej, takže natáčam to na update day. No a vy to vidíte až po update, že áno, asi jeden deň potom, čo je update. Dúfam, že som to povedal pochopiteľne, pretože ja vysvetľujem veci tak nepochopiteľne. Dobre, dúfam, že ma fakt bude na tom videu počuť. Každopádne ešte raz pripomínam, v tomto videu bol taký väčší Star Drop opening, celkovo opening, takže preto vám odporúčam ísť do popisku a môžete si pozrieť svoje šance na Star Dropy. Už čo skoro očakávajte push coinci rank 25 a aspoň sa budem snažiť. Ja viem, aj keď už bol nerfnutý, ale snaď ešte nie tak moc, však pripadá mi celkom silne, ale nejaký ten nerf tam určite cítiť je. Za pár dní nám vychádza MOU, za nejaký týždeň a teda vidíme sa u ďalšieho videa, ktorý bude teda push coinci pokračovanie.